Čaute ľudia, moje meno je Kubariza, ideme si zahrať Rivals aj s kamarátom. Dobre, takže už sme v hre a hráme Rivals. Kámo, dal som ho. Neviem, čo robím. Kámo. Dobre, hráme ďalší kolo, dobre. Ja tam stojím jak debil. Poď. Je dole, yes. Halleluja. To sa mi ľúbi. Dobre, poď. Dáme ho. Yes, kill. Dobre, takže máme tu ďalšiu hru a ideme... Kámo, ale títo bacon bojovia, tieto 3 level, kámo, to môže byť aj cheater, vieš, že? To nikdy nie je dobré. Si zoberiem snipu. OK, ja si tiež berem. Dobre, takže... Ty kámo. Ale ty čo levituje? Kámo, to čo robí? Kámo, cheater, kde? Baníme ho. Kámo, poď. Dáme ho. Nedá zabiť to snipou. Musím dať čo iné použiť. Kámo, nie. Dobre, toto je cheater, toto je jasný. 1000. Toto už... On má 1000 ping. Nie, ale tak kámo, to čo je? Bez pištolko ide. Kámo, toto je cheater, to je... Dobre, dávam report. Má som to šľapkou. Kámo, nie, idem report, ak sa volá. Čakaj, ja neviem, jak sa volá. Čakaj, nie, už viem. Som ja. No poď, verím ti. Sa nedá. Kámo, nie. Kámo, ale... Čo robím? To som si otvoril taburku iba. Poď. On je zapnutý. Nemôže, minimálne fly má zapnutý. Asi hej. Čiže, dobre, má to tam. Ale nebanli ho, keď sme hrali. Ja, mne sa nedá, mne sa to stalo, toto. Dobre, ja som jedno kolo out. Lebo, dobre, už sa mi to odbuglo. Koľko má level? Kamu 3. A hrá to na mobile. Tak to je cheater. Kámo. Toto jasné cheaty. Toto sa nedá inak. Ale aj tak sme to asi vyhrali, či? No, 1-0, ale tak ešte nikto nevie, že? To nepamätám. Dáme ho. Možno to vyhráme. Možno. Ak máme šťastie. Alebo to livňa. Keď som mu dal bangy, no veď. mu dá test. Toto musí... Dobre. Snipa, no. Kámo, tuto niekde nebudem prestriovať, lebo proste na čo, lebo toto chcem, aby ste videli, že takýchto cheaterov proste viete v Rivals normálne akože stretnúť, lebo ľudia sú proste hociakí, hej. Nie, on ťa dal, nie. On ma dal. GG. Cheater, chápeš? No tak hej, lebo tak... Poď. Dám ho, dúfam. Dobre, takže toto je koniec videa, daj odber, zvonček a to je všetko. Čau!